Začneme hneď z hurta, pretože toto je najpýtanejšia otázka ever, čo sa týka zakázaných predmetov. S týmto majú ľudia najväčší problém, podľa teda toho, čo mi píšete. V mojom záujme není to, aby som vás nejako obmedzovala, aby som vás nejako šikanovala takýmito zákazmi alebo proste vám nejako ubližovala týmto. Práve že opačne, v mojom záujme je, aby ste všetci boli safe, aby proste ten koncert bol safe, proste pre každého bude tam 25 000 ľudí, čo není malé množstvo proste ľudí. Takže z tohoto dôvodu, že chcem, aby ste boli safe a keď to ešte stále nechápeš, je to preto, že nedá sa skontrolovať. My nemáme možnosť skontrolovať pri vstupe vaše powerbanky, že či sú náhodou není nejak prerobené. Nebudem vám tu vysvetľovať úplne, že ako presne, čo tam hrozí. Jedno s druhým možno skúste použiť ChatGPT, opýtať sa jej prečo. Áno, to môžeš, ale nemôžeš mať proste tú tabletku hociak v peňaženke pohodenú. Musíš to mať v takomto balení, aby z druhej strany bolo napísané, že čo za lieky to máš. Toto sú moje tabletky na hlasivky, respektíve také cukriky na hlasivky. Ale proste pokiaľ budeš mať v takomto balení Ibalgin, alebo nejaký paralen, alebo niečo takéto, nejakú basic vec, tak to môžeš mať. Ide mi zase o to, aby nemala si nejakú tabletku hodenú v peňaženke, aby to nemohla byť nejaká droga, niečo, čo by si mohla hodiť niekomu inému do pitia, alebo niekomu inému podať, ja neviem, že sa bude niekto pýtať pri záchodoch, či niekto nemá tabletku na bolesť hlavy a náhodou by si im dala extázu alebo niečo. Takže potrebuješ to mať v takomto obale, v takomto balení aspoň. Nemusíš to mať v pôvodnej krabičke, ale musí tam byť takto zozadu písané, čo to je. Tuhé deodoranty, teda aj guličkové deodoranty sú povolené. Ja vám tuto priložím rovno odpoveď z ChatGPT, ktorá to úplne vystihla, aby som to nemusela teda opakovať ja, tak si to tu môžete prečítať. Áno, presne tak, lebo sektory na sedenie, ty máš vlastne kúpený lístok na to dané miesto, na tú danú sedačku. To znamená, nepotrebujú pásky na ruky, takže páskovať sa budú sektory na state. Veľmi to uľahčí vstup, aj vám to veľmi spríjemní vstup, keď už si vyzdvihnete pásku vopred a až potom budeš prechádzať bránou, takže that's it. Vyzerá to, že to bude práve dnes. Mám to nafotené, takže čakám ešte, keď mi to grafik spracuje, aby som mohla to nahodiť na web dneska. Verím, že to bude dneska. Je nastavené všetko, že aby to bolo dneska. Aj teda uvidíte, aj vám teda vysvetlím, aká je pointa. Ono zo začiatku budete mať pocit, že ten merch je pre ženy, kvôli tomu, čo tam je napísané, ale treba čítať trošku s fantáziou a to vám vysvetlím potom, že ako, a je to v podstate unisex, môžu to nosiť aj chlapi. Závisí od toho, ako sa na to dívaš. Takže som zvedavá, čo na to poviete. Od začiatku, odkedy sme riešili, že budeme robiť štadión, som chcela takýto merch. Takže celý som ho sama kreslila. Je to môj rukopis, proste všetko, takže dnes vám predstavím merch. Aj toto je celkom častá otázka a odpoveď znie nie. Bude tam niekoľko tisíc ľudí, takže není možné prechádzať sektormi. Keď máš kúpený lístok na sektor A, môžeš byť iba v sektore A alebo v spoločnom priestore. Ten spoločný priestor sa nachádza tam, kde sú záchody pre statie, alebo ešte ďalší spoločný priestor sú tie bary a merčový stánok na ploche, to sú také spoločné priestory, ale do daného sektoru môžeš ísť iba keď máš do daného sektoru kúpený lístok, to znamená, keď máš Ačko, musíš byť v Ačku, keď máš Cčko, musíš byť v Cčku. No ja som vám nezverejnila ani finálnu originál mapku, ako keby pôdorys, ako bude vyzerať stage, je to zámerne, aby ste v podstate ešte nevedeli. Ani vám nebudem zverejňovať playlist, aký hráme, ani hostí, to všetko uvidíte. Ani outfity, aké budem mať. Nebudem mať iba jeden outfit, budem sa aj prezliekať. Takže bude to akože zaujímavo spravené. Uvidíte. Chcem, aby ste sa nechali prekvapiť, aby ste to nevedeli dopredu. Ja tajnostkár, ale robím to rada a robím to vždycky s úsmevom, pretože keď ja viem, že čo vás čaká, aby som vám to najradšej všetko povedala, ako keby, ale nechcem
Čo sa týka tašiek, tak na mojom webe sú nahodené všetky informácie, ale čo tam chýba je grafika k merču, aby ste videli, aký merč, koľko bude stať a tak ďalej. Takže merč tam ešte chýba. A taktiež tam chýbajú aj parkovania. My sme pre vás vypracovali takú jednu A4, proste, kde máte záchytné parkoviska, kde sa dá parkovať všade po Trnave. Dokonca tam budete mať napísané aj akou MHDčkou, akým číslom MHD sa viete dostať na štadión. Takže toto bude nahodené, ešte čakám, kým tam upravia niečo, čo tam ešte nebolo úplne dokonalé. A myslím si, že tento víkend to určite bude, buď to bude dneska, možno to bude zajtra, takže ale určite to bude už v podstate najbližšie dni. Čo sa týka tašiek, tak to sme obmedzili iba kvôli tomu, aby náhodou tam niekoho nenapadlo proste prísť s kufrom alebo s nejakou veľkou cestovnou taškou, tak preto sme to obmedzili na veľkosť A4. V podstate je to tak inak povedané to, že zober si proste k sebe veci ako do crossbody nejakej kabelky alebo niečo proste takéto, také, ktoré potrebuješ. Ale samozrejme rátali sme pri tom aj s tým, že veľa z vás si bude práve kupovať merch, či už mikinu, tričko, pohár, budú tam plagáty. Takže sa ráta s tým, že v tej malej taštičke budeš mať nejakú igelitku alebo nejakú platenú taštičku alebo niečo, že keď si kúpiš presne merch, že samozrejme ťa tam s tým pustia, hej. Tam ide iba o to, že proste chceli sme sa vyvarovať fakt, že kufrom, veľkým cestovným taškám, aby proste to tam nezaberalo veľa miesta, takže z toho dôvodu, ale proste toto samozrejme môžete. Jasné, že žuvačky môžete mať, vy ste vážni. Jasné, že žuvačky môžete mať, žuvačky sme ale napísali do zakázaných predmetov, ale s tým, že v zátvorke hneď máte, že môžete mať žuvačky, ale poprosíme vás nehádzať ich na zem. Takže nikto vám žuvačky nezoberie, môžeš ich mať, len vás proste prosíme, aby ste ich nehádzali na zem. To je všetko. Ľudia, vy stále s tými powerbankami do mňa idete, ja už nevládzem. Dávate mi tu príklady, že keď ste boli v takej a takej aréne, na takom a takom interpretovi, nebol tam problém s powerbankou. Ale sú haly, kde sú proste už postavené, sú tam proste k dispozícii skenery, ktorým viete proste prísť. Sú haly. A ja som zažila taký koncert, že som odovzdala kabelku, ktorá normálne išla jak na letisku pod ten skener, že proste niekto tam kontroloval, že čo ja mám v tej kabelke bez toho, aby sa mi kúkal do kabelky, lenže proste na štadióne. Štadión je robený na futbal. Na tom štadióne nejsú takéto skenery, že kde si položíš kabelku a tá kabelka ti prejde na letisku proste kontrolou. Není to možné, to znamená, nedajú sa kontrolovať tie powerbanky, ja už neviem, jak vám to mám povedať. Ja ešte jednu vec poviem. Ja vám rozumiem, že vy nerozumiete tomu, že presne vidíš tam, ja neviem, v zakázaných predmetoch niečo a povieš si what the fuck, že ma normálne preplo. Ale nemôžem vám teraz povedať, prečo to tak je. Proste jediné, čo vám poviem, že my sme organizátori, my bereme na seba tú zodpovednosť a možno vám po koncerte vysvetlím, prečo to takto je, ale dovtedy prosím vás, dôverujte nám, verte mi, že není v našom záujme, aby my sme vám robili zle. Ja najradšej by som vás ani nekontrolovala. Fakt proste, není to niečo, na čom z čoho my sa tešíme, že vám robíme zle. My vám nechceme robiť zle, my chceme proste, aby to bol safe. Tak prosím vás, dôverujte nám, že vieme, čo robíme, lebo my vieme, čo robíme a prečo to tak robíme. Táto otázka je super. Na mojom webe nájdete info, že v baroch sa dá platiť prednostne ideálne kartou. Mer sa dá platiť iba v hotovosti. Ale čo sa týka tej platby kartou, tak v baroch veľakrát sa stalo na veľkých akciách, že im proste sa nejako pokazili, prestali im fungovať proste terminály. V tom momente, keď sa stane náhodou taký nejaký výpadok kvôli sieti alebo niečomu inému proste, tak potrebuješ so sebou nejakú hotovosť. Čiže v baroch vieš platiť kartou, ale spoliehať sa na to je, že proste mať pri sebe aspoň 20 eur na proste vodu, drink, niečo na jedenie alebo proste čokoľvek je vždy super v prípade, že by proste tie terminály
z nejakého dôvodu mali nejaký výpadok. Takže veľakrát sa to stalo na veľkých koncertoch, takže vás na to upozorňujem. Určite na tom linku, ktorý som dala v predošlej storke, si pozri orientačnú mapku. Na tej orientačnej mapke vidíš, že vyzdvihovanie tých pások je vlastne mimo štadiónu. Je to na takom námestíčku pri štadióne, alebo ja neviem, jak to nazvať, proste je to vonku. To znamená, ak máš teda sektor na státe a vyzdvihneš si pásku, tak reálne si stále ešte vonku zo štadióna. To znamená, v praxi, ty si vieš vyzdvihnúť pásku už okolo možno 12., 13., 14. hodiny. Vyzdvihneš si pásku, dáš si ju na ruku. Pásky prosím nestratiť. To je veľmi dôležité, keď stratíš pásku, nepustia ťa dovnútra. Takže pásku si nalepíš na ruku a môžeš ísť kamkoľvek. Môžeš sa ísť prejsť na jarmok, môžeš ísť na kávu, hocičo. A potom sa vrátiš na koncert. Aj keď sa budeš vrácať na koncert, prosím vás, nie za 10:08, ale skôr, aby vás tam stihli všetkých pustiť dovnútra. Takže